Chceli sme jej pomôcť, ty kokot, ale ako, či ti jebe? Nakoniec zistím, že sme zabili ani, nie, ty kokot. Jolando a továreň na reporty. Čo ti jebe, to je tak trapné. Boha, to je tak trapné, to si jak mohol vôbec niekto spraviť? Jak si mi kto stratil čas len tým? Koľko mám hier? 283 hier? Čo ti jebe? Hej no, sú tam nejaké. Ready, ja som 10-krát lepší, jak ty normálne v LoLku, chápeš? Aha. Ktorý som nehral 2 roky normálne. Je tam 1v1, ty kokotko? Normálne kvôli tebe si to stiahnem, ty primitív. Je tam 1v1, je tam 1v1. Ready, bych ťa rozjebal tak, že by si šiel do piče. No, či to jebe? Je tam 1v1 normálne. Nie, jak ma dá... Ready, jak ma dáš? Jednu z 10 map v CS-ku, tak ti dovolím ísť so mnou LoLko 1v1 jednu hru. Jak mi dáš jednu mapu z 10 v CS-ku? Ready, prosím. To nič. Ale môžeme sa dohodnúť na zajtra alebo na kedy, môžeme kľudne. Nie, ja by som išiel aj hneď, lebo teraz sme hrali CS-ka, my sa nechceli ísť 10 map zahrať si s Redim, chápeš? Tak môžeme ísť hneď, ale ak mi nedáš v prvej aspoň 12 kvôl, tak ani nepôjdeme druhú mapu, dobre? Dobre, ale daj mi nejaký server taký, tak to je na to. Proste... No, to taký není, chápeš, vždy budeš ma na piču ping ja, alebo ty, chápeš, to je pičovina. Dobre, tam mi to nevadí, poď. Mne sa nechce Redi, čo ti jebe, nedáš to, čo ti jebe. Jeme na to, že vyhral by hneď první, ok, tak by vyhral hneď prvú. Jeme tú horovku, chat. Ale môžeme to spraviť, ale nie teraz. Husté reči, ale skutek utek, kokot. Hej no, mám stres jak kokot, normálne sa chvejem do piče. Nie len sa mi nechce ísť 10 CS-iek, chápeš? Si predstav, že ich vyhráš 7 a až 9 prehráš, to je koľko? 15 minút alebo 20 minút 1, chápeš? To je... Chápeš, to je 3-4 hodiny, aby som hral. To sa mi nechce hrať tak dlho v CS-ku, chápu, vieš? Chcem ísť tú horovku prejsť, alebo teda zahrať si ju. No boss, IMG, ok, 11 mesiacov, chat. Ok, ready, dám si horovku a môžeme ísť potom zahrať možno, dobre? Možno. Nehovorím isto. 80 FPS v menu? Tak to ti jebe, hneď som tu chat. A nezhasínáme chat a nedávam ti tie zvučky na donate, dobre? Protek Dizard, hneď som tu. Zeleninový šalát a na tom je kuracie meso, na takom zvláštnom koreni, neviem čo to zač. S tým, že je to spravené aj na pure a s vlastnými orechami. A mede, a med tam je. Bože, ty si dorobený do piče, v kuse žereš len šalátiky a kotyč a hovoríš, že máš piči stravu. Čo to kurva? Jebe ti? Včera som mal hamburger, ja mám každý deň pičovinu skúrenú. Teraz som pred chvíľkou vzal nejakú čokoládovú kokotinu skúrenú. Včera som mal hamburger. Ready je kokot. Včera som mal hamburger. Včera som mal skúrený hamburger a predtým som mal pizzu a predtým som dal 4 dní špagety. Ako jebe ti? Ja neviem, čo je podľa teba humus, tak zase ako bravčové kolónu nejem. Prepač, bravčové kolónu nejem. Počkaj, rýchlo to zasvedcujem a potom môžeme robiť, čo chceme, ne? Fuj do piče, aký kríž skurvený. Hello? A to ako čo ti jebe? Jebe ti, ja som to vypínal, nie náhodou? Čo tu sa nič nedieje, ty kov v tejto hre? I sa dajú klasickú hudbu, jak náschval. Len preto, že ju nemám rád. HA! Ty koľko to bolo čo? Ty kokot, ako nebudem vás ujebávať to, ako infarkt som skoro dostal. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Vy sa nedosrali pri tom, však ti hovorím, že mi skoro vyskočilo srdce, ty kokot. Prečo to je ticho, nech niečo hrá? Oni sa najebali ticho normálne tých skurvenci. Jak vyletí po mne z toho závesu, tak automaticky čer vypínam tú hru a nehráme ju ďalej. Automaticky. HA! O! Kde sú dvere, kurva? Kam asi utiec, ty kokot? Kam mám asi utiec mi povedz, keď stojím v dverách, tá kurva? Prosím, nie. HA! Ty kurva, vyjebaná. 8, 9, 2, 6, 4.
Drž hubu. 8. Drž hubu. 8. Je to mám asi v takom poradí skurvenom zapnúť. V tomto poradí asi. 8, 9, 2, 6, 4, hej? 9, 2, 6, 4. Takže 6 a 4, 6 a 4. 8, tu je 9, štvorka a 6 bola kde? 6 bola dole? Aha, tu je osmička, ja som kokot. Čet! Teraz hľadáme dvojku. Hej, 2, 6, 4 hľadáme teraz, nie? 2, 6 a 4. Je tak? Ty koko, to bolo chvíľku jaký pretlak. Do píče. Chvíľku som bol akože v strese, nebudem vás ojbávať. Ale už som späť. Tak kurva ma už nenastraší, to vám hovorím. Tá už raz si proste vystrelala všetko na mňa, chápeš? Teraz už poznám všetko a už som v pohodičke. Idem za ňou dole. Možno strelala raňajky. Búúúúú! Búúúúú! Píčer. Trapná. Aj do sem. Ha! Nebudem sa hýbať, ty kokos skurvený. Nemohol sa hýbať do piče skurvenej. Chápeš? Kurva, nemohol sa pohnúť. Do piče, zimravky mám. Fú. Bolo to naopak, alebo mi to iba som si povedal v hlave, že to bude naopak. Lebo presne... I'm Joseph, back with an update concerning our latest story. A drunk driver was recently killed in an accident outside a local liquor store. According to friends and family, the man had been going through a divorce with his wife. Probably trying to drink his car on the way, he swerved off the road, crashing his car into a tree. Officers have noted that there might have been tampering involved with the braking system of the vehicle. Fortunately, the individual suffered greatly while dying. I know a certain someone that would be happy to know so. Don't worry, I'm stuck as well. Ja, aj to bolo hento, čo tam hovoril vlastne, že mal tu diagnózu niečo s tými kostiami. Aha, už viem. Za ňou? Bojko, až mám takého bojka, ty idiot. Chceli sme jej pomôcť, ty kokot, ale ako, či ti jebe? Nakoniec zistím, že sme zabili ani, ty kokot. Pýtam, že si jem prejsť. Viem, čo mám spraviť. Viem, čo mám spraviť. Viem, čo mám spraviť. Ty kokot, ty kurva vyjebaná. In Marcus's case, he's stuck in his own personal purgatory. Stuck in a place between life and death, an eternity of suffering awaits him. Thank you for listening. This was Joseph Walker, bringing your local news to you. Nemá to kotia. Ako celá rodinka bola ako rozhádzaná celkom, ty kokot, čo ti jebe?
málo kedy sa toto stáva, ale proste som povedal, že keď získa niekto 24 mesiacov sub, tak proste mu najebem brofist.